Ahojte, vítam vás pri novom videu kanálu Vojnová história, fakty a zaujímavosti, v ktorom si povieme o operácii Merkur, masívnom výsadku nemeckých Fallschirmjäger na Kréte. Bitka o Krétu, označovaná krycím názvom Operácia Merkur, bola významná výsadková a vyloďovacia operácia nemeckej armády počas druhej svetovej vojny. Začala sa ráno 20. mája 1941 veľkým výsadkom jednotiek Fallschirmjäger. Grécke vojenské sily spolu so spojeneckými silami a civilistami bránili Krétu za každú cenu. Už po jednom dni bojov utrpeli Nemci ťažké straty a spojenecké jednotky si boli isté, že sa úspešne ubránia. V nasledujúci deň v dôsledku komunikačných zlyhaní, taktického váhania spojencov a nemeckých útočných operácií padlo letisko Malém v západnej Kréte do rúk Nemcom, čo im umožnilo vysadiť posily a premôcť obranné pozície na severe ostrova. Spojenecké sily sa stiahli na južné pobrežie. Viac než polovica obyvateľov pobrežia bola evakuovaná britským kráľovským námorníctvom a zvyšok sa vzdal alebo sa pridal ku krétskému odboju. Obrana Kréty sa zmenila na nákladnú námornú bitku. Do konca kampane sa sila kráľovského námorníctva v východnom Stredomorí znížila na iba 2 bojové lode a 3 krížníky. Bitka o Krétu bola prvou príležitosťou hromadného použitia nemeckých výsadkárov Fallschirmjäger. Bola prvou prevažne výsadkovou inváziou vo vojenskej histórii. Prvým prípadom, keď spojenci významne využili spravodajské informácie z dešifrovaných nemeckých správ zo stroja Enigma. A prvým prípadom, keď sa nemecké jednotky stretli s masívnym odporom civilného obyvateľstva. Vzhľadom na straty a presvedčenie, že výsadkové sily už nemajú výhodu prekvapenia, sa Adolf Hitler zdráhal povoliť ďalšie rozsiahle výsadkové operácie a radšej uprednostnil použitie výsadkárov ako pozemných jednotiek. Naopak, spojenecké sily boli ohromené potenciálom výsadkárov a začali formovať výsadkové jednotky a komandos. Admirál Wilhelm Canaris, náčelník Abwehru, pôvodne hlásil 5000 britských vojakov na Kréte a žiadne grécke sily. Nie je jasné, či bol Canaris, ktorý mal k dispozícii rozsiahlu spravodajskú sieť, dezinformovaný, alebo sa pokúšal sabotovať Hitlerové plány. Canaris bol totiž zabitý oveľa neskôr vo vojne za údajnú účasť na sprísahaní z 20. júla. Abwehr tiež predpovedal, že krétske obyvateľstvo privíta Nemcov ako osloboditeľov kvôli ich silným republikánskym a protimonarchistickým pocitom a bude chcieť získať v úvodzovkách výhodné podmienky, ktoré boli dohodnuté na pevnine. Zatiaľ čo Eleftherios Venizelos, zosnulý republikánsky premiér Grécka, bol Kréťan a podpora jeho myšlienok bola na ostrove silná, Nemci vážne podcenili lojalitu Kréťanov. Kráľ Juraj a jeho sprievod utiekli z Grécka cez Krétu pomocou gréckych a národných vojakov, gréckych civilistov a dokonca aj skupiny väzňov, ktorých Nemci prepustili zo zajatia. Spravodajská služba 12. armády vykreslila menej optimistický obraz, ale tiež podcenila počet síl britského spoločenstva národov a počet gréckych vojakov, ktorí boli evakuovaní z pevniny. Generál Alexander Löher, veliteľ v bojsku, bol presvedčený, že ostrov sa dá dobiť 2 divíziami, ale ako zálohu ponechal 6. horskú divíziu v Aténach. Výzbroj nemeckých výsadkárov tvoril prevažne samopaľ MP-40, v určitej miere aj karabína K-98 a guľomet MG-34. Treba spomenúť, že nemeckí výsadkári v tom čase zoskakovali kvôli bezpečnosti bez zbraní, pretože im hrozil úraz pri následnom dopadnutí na zem. Z tohto dôvodu boli zbranie zbalené v špeciálnych kontajneroch, ktoré padali s vlastným padákom. Výsadkári tak boli nútení celý čas pozorovať, kam kontajnery dopadajú a urýchlene ich vyhľadať. Veľa z nich však prišlo o život ešte skôr, než našli kontajner. Novinkou v ich výzbroji bol 75 mm bezzákluzový kanón Leitgeschütz 40. Strategický postup a taktika vyzerali takto. Operácia bola unáhlená a to je preto, že Kréta podľa nemeckých plánov musí byť obsadená skôr, než začne operácia Barbarossa, čo bol útok na Sovietsky zväz. Kvôli tomuto náhleniu boli nasadení vojaci bez dostatočného výcviku
čo malo za následok pomerne vysoké straty. Dňa 20. mája 1941 o 8 hodine ráno pristáli nemeckí výsadkári skákajúc z desiatok lietadiel Junkers Ju-52 nedaleko letiska Maleme a mesta Chania. 21., 22. a 23. novozélandský prápor držali letisko Maleme a jeho okolie. Nemci utrpeli v prvých hodinách invázie veľa strát. Rota 1. práporu útočného pluku stratila 112 mužov zo 126 a 400 mužov zo 600 mužov 3. práporu bolo zabitých v prvý deň. Väčšina parašutistov bola napadnutá Novozélanďanmi brániacimi letisko a gréckymi silami nedaleko Chanie. Trvalo niekoľko hodín, než nemecké sily dokázali zatlačiť brániace jednotky a k večeru tohto dňa sa brániace jednotky spojili s ozbrojenými civilistami, ktorí nasadili mohutný protiútok na výsadok. Nemecké velenie v Aténach v obave z ponižujúcej porážky začalo druhý útok na ďalší deň so všetkými dostupnými zdrojmi. Zamerali sa na Maléme, kde sa niektorým parašutistom podarilo zaistiť oporu. Nakoniec to naklonilo misky váh v ich prospech. V nasledujúcich dňoch malo dôjsť k masovej evakuácii síl z ostrova. Vyše 10 000 ľudí zamierilo cez hory Kréty, aby unikli cez Fakiu na južnom pobreží, zatiaľ čo ďalších asi 6 000 uniklo z Heraklionu. Z tých, ktorí ostali, sa väčšina stala vojnovými zajatcami. Niektorí sa však vďaka pomoci kréckych civilistov vyhli zajatiu a stali sa súčasťou kréckeho odporu. Bitka o Krétu zostáva v histórii ostrova dôležitá, pretože odhaľuje mnoho o nekompromisnom charaktere Kréťanov a ich legendárnej statočnosti. Poprvé, počiatočný odpor civilného obyvateľstva bol rýchly a odvážny. Medzi príklady civilného odporu patria také príbehy ako starec, ktorý zabil parašutistu svojou paličkou, alebo kňaz a jeho syn, ktorí vzali pušky z múzea a strieľali na nemeckých parašutistov. Nemci boli šokovaní týmto odporom a časom sa rozzúrili. Nasledovalo niekoľko brutálnych represálií proti civilnému obyvateľstvu, často bez rozdielu medzi ozbrojenými a neozbrojenými civilistami v rozpore s Hágskou konvenciou. Obec Alikianos a jej okolie trpeli mimoriadne. Zabitých bolo 195 civilistov. Dedina Kardanos bola úplne zničená a zabitých bolo 180 civilistov. Táto udalosť sa zapísala do histórie ako likvidácia Kardanosu. Tu sa končí naše video o operácii Merkur. Ďakujeme, že ste si ho pozreli až do konca. Dúfame, že sa vám páčilo a našu snahu odmeníte lajkom, komentárom, odberom či prezdieľaním. Ak sa vám naša tvorba páči a chceli by ste mať predčasný prístup k našim videám, neváhajte nás podporiť na platforme Hero Hero, kde si pre vás už teraz pripravujeme ďalší zaujímavý obsah. Link nájdete v popise. Vaša podpora nás posúva vpred. Ďakujeme.